Tlak, drž pozíciu tej ruky, Natálka, a len tlak. Ideš na druhú stranu. Jsi. Viacej tu oťaž, viacej, však hlavu musí mať smerom, ktorým chceš, aby išla. Tak, a teraz už len tlak. Nohami tlak, aby išla do kruhu. Tak, celý kruh urob, celý. A Nikolka. A teraz tu krúžte taký malý kruh, keď ste tak. Krúžte. Dobre, obidve. Krúžte malý kruh okolo seba. Tak. Dobre. Dobre. Dobre, výborne. Zastaviť, stáť. Run, rein, stop. Chyť, to bolo odflaknuté. Normálne si chyť, jak máš. Zatiaľ flakať nebudeme. Musíte sa naučiť poriadne zastavovať. Tak. Je trošku taká tvrdnutá, ale to teda. Dobre.